čaute ľudia, ja som Tono a ja vás vítam u môjho nového videa na hru Clash Royale. Toto je úplne prvý diel. No, takže, som v aréne 5. Korun česta, tu jak vidíte, potrebujem ešte 4. No, tu mám ono. Tak, tu je nový, toto coming soon ma veľmi zaujíma, lebo dostanem, možnosť je dostať novú legendárku, hurikán dajaký, alebo čo to je, neviem. Ale podľa mňa tieto tri budú epické a táto je jedna legendárka. No, tu vidíte, mne chýba dajaké lava hound a tak. Škoda, že nemám princa, by bola veľká sranda. No ale to nič a ja môžem ísť rovno battle. Takže čo začnem? Idem proti dajakému Rusovi a uvidím, čo bude ako prvé, tak ja mu zapriajem veľa šťastia. No, máš šťastie. Thanks. Neviem, prečo on plače. Však nepláč, ven sa zasmej trochu. Fire. Čo vidíš? Bože, nepláč. Čo zasmej, kámo? Čo? Tak sa zasmej, kámo. No, poď. Nič. Dobre. Tento mi to zničil. No, ty sa nesmie, láskavo. Tak poď. Peka. Korunové koláče, jasne. Ten má princov, super. Beťar. No počkaj, ja ti tu šuchnem rovno skeletonármi a týchto tu. No máš smolu, kámo. Hneď som stihol šuchnúť goblinov. Tak. Flum, robia tí goblinovia. Celkom divné. Ale no nič, tak, ja ti tu prnem balónik. A som si trápim, vieš, o tom Počkaj, ja ti tu šuchnem kamaráta jedného. Teda, hej, Baby Dragon, možno je tvoj kamoš, možno neviem teraz. Ale tú väžu by som ti už mohol konečne dať dole. No, tak. Ona taktička. Využiť, ok. Hej. No poďme, rýchlo. Bože môj, teraz keby som mal fireball, by sa mi to tak zišlo, že až. Dokiaľ ešte stihol aj druhú mi zničiť. Dokiaľ teraz, keby som mal fireball, by som zišla dačo také. Fireball by som mohol mať. No, skúsim si to jusnúť za dačo. Čo je nepotrebné. Protiletectvo mám, tak skúsim tak. A idem teraz takto. Zase proti nejakému Rusovi, no tak ja mu pre istotu pošlem takto. Nech má veľa šťastia, no. A ten mi ani nepoprial, no tam môj pekne, že ja som taký milý. No nič, začnem hneď pekne z hurta. Neviem, čo ty chcete to kámo dosiahnuť. Tvoju sústavku. Na čo ti to je? Toto teraz
je, pochopil som. Ale kde ti to zničí, neviem, že zase na čo ti to bolo. No. Neviem, chlape... By sa mi najviacej zišla jedna dobrá vecička, to je táto. Teraz ten skeleton sa dokonca aj smie. Šipnou taktikou má aj také stiho. Dobre, princ. Z herníka. Presne takto sa chcípne svine. Že čo on používa takéto ja už sa stretávam so takými, čo už používajú vážne starošiny. Hold, nič sa mi nepodarilo, ale aspoň nie, ne. Skúsim ešte poslednú, a tu poslednú, no. Level 7, to teraz bude také vyvážené, dajaký Zeus Gamer, malá zo sklánu, malá daj, neviem, dám mu radšej. Vážne túto šitovinu, takúto šitovinu, vole. Toto ti dám asi tak za minútu, vole. Tak, tu pekne rozpreším. Neviem, že toto tu ešte niekto používa, ale moja taktika to nie je ako veľká. Tu máš oného Pidgeotto Dragon. Brďo, štveš s týmito blbosťami.
povedal, že je veľmi síce manipulovaná, ale... Ďakujem, že ste si toto video pozerali, pokiaľ áno, dajte like, dislike, nie, to je jedno. Lúčim sa s vami a